Tak krásne ránko prajem všetkým. Máme stredu, tipy, triky od Moniky. Verím, že máte zaujímavý deň. Dnes je veľmi silný, podporný, energetický deň. A ja som si pre vás pripravila zo pár tipov. Budeme sa trošku rozprávať o zdraví, o tom, aký máme mesiac, ako ho podporiť, samozrejme, ako preventívne sa starať o naše zdravie. Nie som ani výživový poradca, nie som ani lekár vyštudovaný ako niektorí tu, Ivan a tak ďalej. Niektorí máte určite väčšie vzdelanie ako ja, ale keďže sa zaoberám aj trošku čínskou medicínou a tie tipy mi pomáhajú, preto ich rada odovzdávam aj ďalej. Máme mesiac kozičky, drevenej kozičky. Čo to pre laikov znamená? Že je to prechodný mesiac. My prestupujeme vlastne v astrológii z leta do jesene a tento mesiac reprezentuje práve ten prestup. A keď máme takéto prestupné mesiace, akým je napríklad júl, potom máme prestupný mesiac október, január a apríl, to sú všetko prechody do sezón, tak vtedy to telo potrebuje väčšiu pozornosť. A preto o tom hovorím, lebo my máme veľmi dobré produkty, ktoré nám pomôžu, aby sme aj tie naše orgány, ktoré máme v tele a neskončili sme niekde v nemocnici s kolikami a tak ďalej, používali. Pretože ja teraz v mojom okolí som dosť zaznamenala, že majú ľudia problémy so zažívaním, konkrétne s črevami, nadúvanie, únava, zápchy, hlavne niekto aj hnačky. Takže ak len plusky mi píšte, lebo nezapínate si mikrofóniky, keď máte takéto problémy, kľudne mi napíšte plusku alebo áno, je ten problém. Prečo ten problém teraz je možno väčší? Lebo my máme prestupný mesiac a tá kozička riadi tenké črevo a srdce. To sú párové orgány. A my potrebujeme štartovať ráno čím? Nie kávou, hoci máme skvelú kávu. My potrebujeme štartovať ráno deň buď s kyselinou fulvovou a teplou vodou. Toto veľmi často ľudia zabúdajú, že tu máme takýto fantastický produkt. Je to vynikajúci štarter na ráno, najmä v tomto období, pretože nám dodá to hnojivo, tú výživu pre naše telo, bunky. Ak ju nemáte, ďalší štarter, vynikajúci, na zdravie, aloe vera. Aloe vera, samozrejme, keď ho máte v chladničke, ako ja otvorené, vždycky si ho nechám pol hodinky vonku, aby to nebolo studené. Hlavne sa vyvarujte teraz v týchto dňoch, a ja viem, že je niekde horúco, že je teplo, človek sa chce schladiť, potrebuje dodať nejakú možno chlad do tela, ale to je najväčšia chyba, ktorú teraz ľudia robia, že idú a siahajú po ľadových nápojoch, zmrzlinách, studených produktoch, studené jogurty zo chladničky, ráno hneď si dajú kávu, cigaretku. To je najhoršie, čo teraz môžete robiť pre tenké črevo, ktorému vládne tento mesiac. Tenké črevo je aj s hrubým črevom druhý náš mozog a my, keď je jeho sezóna alebo jeho obdobie, čo teraz je čas, aby sme si ho chránili, aby sme na jar, keď prídu tie virózy a rôzne kadejaké pliagy, mali dostatočnú flóru a sílu orgánov v tele, aby sa nám potom neprejavovali tie rôzne komplikácie. A tí, ktorí to máte slabé alebo oslabené, tak práve tento mesiac cítite najviac problémov. Ja môžem tiež povedať, že posilňujem, lebo som tiež mala určité problémy, keď sme sa z dovolenky vrátili. Práve preto ráno si dávam aloe vera, kyselinu fulvovú s odstupom trošku a nie, samozrejme s vlážnou vodou alebo vodou, ktorá je teploty akože izbovej, nie úplne so studenou, filtrovanou, ak je teda možné mať filtrovanú vodu. Potom si dať trošku odstup a dať si raňajky, teplé raňajky. Čo ja odporúčam teraz, možno sa vám to bude zdať smiešné, ale najlepšie je teraz konzumovať na ráno teplé kaše alebo polievky. Naši starí rodičia, ľudia, ktorí pracovali na poliach, išli na žatvu, išli na zemiaky, išli na to, ráno uvarili polievku a tu jedli potom aj na tej žatve. Prečo to robili? Pretože udržiavali ten organizmus v zdravej kondícii. Preto je veľmi dôležité nedať si ráno hneď studený jogurt z chladničky, za to káva alebo predtým káva, nedaj Bože, a potom máte nafúkovanie, nadúvanie, bolesti brucha a rôzne koliky, hnačky, zápchy, ale najčastejšie môžu u ľudí spôsobovať zápchy tento mesiac. Prečo?
keď je tam nerovnováha. Ak máte črevo v rovnováhe, ak máte organizmus naozaj vyvážený, tak žiadne takéto problémy nebudete pociťovať. Ale tí, ktorí máte nábeh na takéto problémy, tak môže sa to spúšťať. Prečo je to tak? Keďže vetva zem, nazývame ich zvieratka vetvy, hej, koza je zemská vetva, má v sebe jinovú zem, tu si predstavte ako roditeľku, matku zem, hej, ale je veľmi, veľmi atakovaná drevom, pretože máme jinovú drevenú kozičku, tak práve rozrušuje a narušuje tú našu mikroflóru a spôsobuje také zatvrdnutie. A to sú práve tie také tvrdé pocity brucha. Aj včera jedna pani písala v čete, že ju veľmi nafúklo. Ono to nemuselo byť z tej kávy. Ono to mohlo byť úplne z niečoho iného spôsobené, ale tým, že si tú kávu dala, to už bola posledná kvapka. Hej. To brucho proste sa nafúkne, nič ste ani nezjedli, cítite, ako keby ste zjedli melón. Melón je vynikajúci, nie studený. Opäť, môžete si dať melóny, ale nie studené. Môžete si dať teplé nápoje, môžete si dať nejaké veci, ktoré podporujú to telo, ale aby to bolo v teplote izbovej. Ja viem, že množstvo ľudí sa chce schladiť, keď sa chcete schladzovať, vynikajúce sú uhorky, potom je vynikajúce napríklad aj cuketa, ktorú si môžete buď na surovo alebo na teplo spraviť. To sú všetko produkty, ktoré máme teraz na záhradke, uhorky, melóny, cukety, šalát ľadový, ale pozor na šalát, keď máte problémy so žalúdkom, aby ste to nepripískli. Takže úplne nie len čisto surovú stravu, ale aj trošku tak ako keby tepelne upravenú, pretože to je dôležité. Takže aloe vera, veľmi dobré, a kyselina fulvová je tiež malička, takže aj keď idete na dovolenku, tak si ju viete pribaliť, lebo je to malinká fľaška a dávať si ju na raňajky. Keď už nič iné nemôžete, tak si ráno dáte kvapky, nakvapkáte s pipetkou, vypijete s vodou a potom idete na raňajky. Aj keď ste v nejakom komplexe v hotelovom, tak si dáte niečo teplé, možno, že tam je nejaká teplá praženica alebo nejaké teplé kaše, pohánková, pšenová, sú rôzne. My máme vynikajúce kaše, napríklad ja som zabudla, vidíte, kašu doniesť, ja ju jem, konkrétne s mangom milujem, do toho si môžete dať jahôdky alebo nejaké sezónne ovoci, čučoriedky, hej, teraz už začínajú. Takže my máme také spektrum aj vlákniny, keďže máme aj vlákninu veľmi dobrú, ktorú môžete používať. A ak máte aj nejaké nápoje, koktejly, tak si tak mlieko alebo vodu dávajte trošičku vlažnú. Veľmi by som chcela povedať, že tí, ktorí máte práve s tým nafúkovaním problémy, aby ste trošku menej používali mliečných produktov, lebo tie zahlieňujú práve to tenké, hrubé črevo. Takže nie hneď jogurty, tvarohy, neviem, mlieka, kyslé môžete, ale nie sladké, pretože to práve, že zahlieňuje a ten organizmus trošičku dostáva na frak a my to črevo potrebujeme vyživiť, aby sme potom v zime mali pokoj. Keďže máme sezónu grilovačiek, opekačiek, dovoleniek, tak si tam dovolíme, ale aby ste neprišli ako ja z dovolenky, že som si dovolila a potom som týždeň bola na záchode, hej. Že som prišla na to, že som niektoré veci prepískla a keďže to črievko bolo slabšie, tak hneď dalo o sebe vedieť. Druhým orgánom, ktorý je veľmi dôležité posilňovať, a môže to posilňovať aj cez robenie aktivít, ktoré sú spojené s týmto orgánom, a to je srdiečko, pretože koze patrí aj srdce. To je párový orgán s tenkým črevom. Viete, čo máme výborné na také srdiečko, na takú podporu aj tej energie v našich produktoch? Napíšte mi, som zvedavá, že či viete, že či to máte, že či to používate, pretože je to dobré, ak ste aj po námahovom dni, ste na nejakej túre, išli ste niekde na nejaký výlet, alebo je veľmi len teplo, prídete od mora, z bazéna, zo záhradky, keď ste tam niečo okopávali, čo je dobre si dať. Áno, Aneška píše strong, presne tak, strong. Takže ak máte chuť na nejaký nápoj, lebo ste prišli zo záhrady, lebo ste prišli z túry alebo z niečoho, opäť voda filtrovaná, teploty izbovej, dať si tento strong, vynikajúcu lahučku ananásovo, takú chutnú, chuť to má, takže namiesto nejakej malinovky sladkej, studenej, si dáte toto. Je to fakt výborné. A zároveň pomáhate aj svojmu srdiečku. Takže je to naozaj výborný nápoj aj teraz na toto leto. Ak ho nemáte, verím, že ho dievčatá v Piešťanoch majú. Ja mám posledné 2 kusy, takže určite si budem zase objednávať.
a môžete to mať doma, môžete si to takisto zobrať do kabelky, pretože na dovolenku to je v práškovej forme, nebudú vám robiť problémy. Samozrejme, keď idete do Bangkoku alebo do nejakých takýchto krajín, bacha na to, aké práškové veci si so sebou beriete, lebo u nich prášok, takže pozor na to, ak idete do takýchto destinácií. Takže toto je veľmi dobré na srdiečko. Samozrejme, iné produkty. Ak ešte máte takéto nafúkovanie a nemáte nič doma na rýchlo, tak veľmi dobrý, každý má doma asi rastcu alebo nejaký fenikel. To by mal byť čajík doma, ktorý vám pomôže trošku uvoľniť. A samozrejme masáž brucha. Okolo pupka, normálne si v smere hodinových ručičiek si masírujte brucho alebo pupok. Môžete tam nakvapať olej, metový, pepermintový, veľmi dobrý. Ak nemáte, môžete si aj náš argánový olejček, hoc aký olej si proste dáte, alebo naše, čo máme výborné esenciálne olejčeky, zmiešajte si to, hlavne pepermint je vynikajúci a takto si krásne môžete masírovať. Takže vidíte, že máme kopec produktov, ktoré v lete vieme využiť na to, aby sme si to zažívanie, ja to nenazývam trávenie, ale zažívanie podporili. A my môžeme robiť aj rôzne iné aktivity. Napríklad my môžeme podporiť tú energiu srdiečka aj tenkého čreva radosťou, pretože každému orgánu patrí aj nejaká emócia. A práve tomuto mesiacu patrí radosť. Čo to znamená? Že si pôjdete zatancovať, že si pôjdete zaspievať. Aj keď ste doma a ste unavení, tak normálne si len takto proste sa môžete sami povolniť, pustiť si nejakú hudbu, naozaj zasmiať sa z chutí, lebo dodávate energiu týmto orgánom. Takže my máme také jednoduché zadarmo veci, ktoré môžeme robiť a častokrát ich ľudia nerobia. Ešte jeden veľmi dobrý tip mám od mojej kamarátky, ktorá robí Qigong. To je cvičenie, veľmi, veľmi dobré, ktoré pomáha takisto orgánom a ukľudniť, lebo my potrebujeme trošičku tú myseľ tento mesiac skľudniť, byť v takom pokoji, v takej radosti, takej harmonii, vtedy viete aj tvoriť, viete ľudí oslovovať, pôsobíte na nich veľmi milo, nie ako keď ste v takom krči v strese, v stave prežitia, lebo máme dva módy tela, hlavne ľudia, ktorí sú veľmi pod stresom, tak cítiť takú tú krčovitosť od nich, tak je potrebné to uvoľňovať cez dýchanie. Alebo mám pre vás veľmi dobrý tip, kde môžete, keď sa potrebujete ukľudniť, keď potrebujete odviesť možno tok veľa myšlienok alebo takého stresu, že keď ste zažili veľký stres, tak to môžete urobiť masírovaním jedného bodu. Je to naozaj veľmi jednoduché, že nájdete si ucho, vidieť ma, a tesne pod uchom, ako máme kľúčnú kosť, ako končí kľúčna kosť a začína to ucho. Keď si otvoríte ústa, takto, tak tam vám vznikne taká malá jamka. Takže tú jamku, do tej jamky si dáte prst a budete si ho takto jemne mačkať. Hej? Aj na jednej, aj na druhej strane. Takže otvoríte si ústa, napíšte mi, či ste to našli, pod ušami, tesne pod tým lalokom, tam je taká jamka a normálne zatvoríte ústa a budete si takto jemnúčko mačkať. Môžete si to mačkať 10 krát, minútku, 2. Vždy, keď ste v takom strese a v napätí, toto vám pomôže uvoľniť aj tú sánku, a pomôže vám, je to tzv. Palác počúvania SI19, sa konkrétne volá, možno Jožko bude vedieť presne, že tieto body takto existujú. Je to palác počúvania, že budete aj počúvať svoje myšlienky a dokážete ich stíšiť. Takže napíšte mi len tú plusku alebo áno, že či ste ten bod našli. Hej? Že či viete, čo som vám povedala. Je to naozaj pod lalokom tuto a stišovať. To je fakt veľmi dobré na také ukľudnenie, keď idete aj možno, že máte taký trošku stres, idete na nejaké stretnutie, máte nejaký dôležitý rozhovor, máte nejakého klienta, s ktorým potrebujete rozobrať veci, biznis a ste v takom krči, alebo vás niekto predtým naštartoval a naštval, tak by som to pekne po slovensky povedala, tak ak potrebujete trošku sa ukľudniť a potrebujete potom aj vedieť počúvať toho človeka, za to sa to volá palác počúvania, aby ste si ho uvoľnili, aby ste nielen vy rozprávali, lebo mesiac kozy, alebo ľudia, ktorí majú v rozbore kozu, sú takí dosť utáraní, niekedy až príliš, pretože veľa ľudí trošku nekontrolovane rozpráva, nevie sa zastaviť. Tak aby ste vedeli aj počúvať,
tak tento bodík si tu budete stlačať. Takže kozičky, ak máte kozu, ako je Ivan má kozičku určite, lebo je v mesiaci kozy, Jožko, Monika, tak aby sme neboli takí, že len my rozprávame, aby sme aj počúvali, tak si budeme stláčať tieto bodíky, aj keď máte dôležitý rozhovor. Pod uchom, nie ucho, Ivan, pod uchom je bod, otvoríš ústa, tam je taká jamka a tú jamku stláčať. Hej? Vynikajúca, to je palác počúvania. Uvoľní sánku a viete aj počúvať. Hej? Fakt lacné zadarmo cvičenie. Myslím si, že až jeden človek ho našiel, mi tu písala Inés, takže aj Ivan ho našiel, lebo nám to názorne ukázal. Takže super. Je to naozaj veľmi dobré na akože aj odpútanie takých tých negatívnych myšlienok, hej, že to poviem, ako poviem, čo mi ten človek bude hovoriť, ako to mám urobiť. Takže aby sme trošku tie negatívny tok myšlienok pustili aj preč, aby sme boli uvoľnení a pôsobili na tých ľudí, s ktorými pôjdeme komunikovať, riešiť nejaké veci prirodzene, nie tak strnulo, že vidia, že úplne až máte tvár v krči, tak toto je fakt super cvičenie. Verím, že vám to pomohlo. A ešte jedno cvičenie vám dám, aby ste nezabudli, že treba trošku sa starať aj o telo a sú to fakt veci zadarmo. Keď ste vo veľmi, veľmi veľkom strese a potrebujete sa dať z toho stresového, lebo my máme dva módy tela, hej, vtedy najviac trpí potom nervový organizmus a potom ľudia vidíte, že majú rôzne choroby, pretože sú stále v napätí v krči, lebo sú stále v stave prežitia. Hej, to je tak, ako že som stále v tomto a vznikajú potom rôzne aj neurologické ochorenia. Tak je veľmi dobré, že keď si cez deň sadnete a ste v takomto tiež napätí a úplne prirodzene dýchate, nie že zhlboka sa nadýchnete, úplne prirodzene dýchate a budete s výdychom hovoriť, že a koľko vám ide, nie že do sily, hej, že proste ako keby tak hmkať si a tiež úplne uvoľňovať ten stres. A vy z toho stavu prežitia pôjdete do stavu relaxu. Lebo my sme len v týchto dvoch stavoch, medzi tým nie sme nikde. Hej. Sú dva stavy, existujú. Prežitie, hej, aby sme prežili, a stav uvoľnenia. A 90% ľudí je neustále 90% v tom stave prežitia. V strese, v tlaku, v oxidačný stres a pridáva a potom sa čudujú, že majú zdravotné problémy. A my vieme aj prevenciu cez naše produkty. Fantasticky máme aj výborný produkt, ako je Neorezervo, Finecode, AMPM. To sú produkty, ktoré nám pomáhajú ochraňovať naše bunky, starať sa vyživovať, ale my si môžeme aj inými prostriedkami, ako aj cvičeniami, alebo takýmito malými tipmi pomáhať uvoľňovať to telo a vy toto môžete robiť kedykoľvek. Keď šoferujete, keď umývate riad, úplne len dýchate a za každým, keď vydýchnete, len si budete hovoriť minútku. Potom prestanete. Kedykoľvek vás to napadne, alebo vám to napadne, nie vás to napadne, ale vám, tak si môžete takto hmkať a dáte sa do takého pokoja a do takého kľudu. Takže to sú také tipy aj z toho, že ako používať naše produkty, ktoré tu máme výborné na podporu konkrétne tohto mesiaca. Áno, veget parky. Potom budeme takto. Kyselina fulvová, aloe vera a ešte, ak chcete ešte používať aj trošičku, keď niekto nevie nájsť ten bod, ono tam nie je taká jamka, ak Zuzka písala veľká, to je taká úplne malilinká priehlbinka, tak máme tu fantastickú guaša. Hej, to je výborná a vy s tou guaša škrábkou si môžete tiež toto, ako som vravela, uvoľniť s ňou. Stláčať, ale plus uvoľniť tú sánku s touto našou krásnou guaša, ktorú máme. Výborná. Máme olejček, dáte si olejček tuto na sánku a s touto jamkou, ktorú tu máme, si chytíte takto odtiaľ a budete si tu masírovať. A zase odtiaľ dole. A vy si uvoľníte to napätie, ten krč v sánke. Takže toto tiež si môžete kľudne zobrať aj na dovolenku, môžete si robiť inú masáž tváre, máme veľa masážnych bodov aj na tvári, na uvoľnenie celkové. Takéto malé tipy môžete používať a môžete ukázať a povedať ľuďom a budete trošku iní. Nebudete tak pôsobiť na nich, že ja neviem, idete im niečo predávať, ale idete im pomáhať, ako majú prežiť leto, bez toho, aby ich nadúvalo, nafúkovalo, mali problémy, ale aby naozaj mali zážitok z toho leta, mali to uvoľnenie, pretože tá kozička chce, aby sme spomalili, aby sme neboli v tom hektickom stave v lete, naháňať sa, preto sú aj dovolenky v lete, aby sme si dovolili ten oddych, ale samozrejme nespali na Vavrinoch. A presne táto Nice Code
presne, tam je aj návod, kde ako máte robiť, ako máte masírovať. Vidíte, že to máte aj pozdĺž týchto častí, takže vynikajúci. Za mňa úplne top produkt, ktorý tu prišiel, stojí úplne, že pár eur, hej, táto škrábka. Plus samozrejme náš olejček, keď chcete, tak si dáte olejček. Úplne by som to na sucho nekázala, aby ste si to tam nejako šúchali, je tam dobre trošičku dopriať tej pleti nejakú takú výživu, pretože ak človek má problémy aj so srdiečkom a s tenkým črevom, tak sa to samozrejme ukazuje aj na pokožke. Takže verím, že takéto tipy, triky vám pomohli dnes, ktoré môžete používať. Či už je to strong alebo nejaké produkty na pitie, na masáže, že budete ich praktizovať. Sú to naozaj veci, ktoré sú jednoduché, ktoré máte vždy sami so sebou, lebo máte ruky a hlavne nezabúdajte sa usmievať, radovať, tancovať, môžete čikung robiť, môžete robiť nejaké takéto malé drobné cviky, aby ste dokázali vnímať informácie, pretože tých informácií je tak veľa a my máme pred sebou aj letnú školu a potrebujeme mať tú myseľ trošičku prázdnejšiu, aby sa nám ešte niečo zaujímavé zmestilo, čo nám budú rozprávať práve dnes na školení. Všetci máme dostať informácie e-mailom. Ja som preložila ten text, tam síce bolo napísané, že už dostali, ale potom tam je následne veta, že dnes by mali všetci dostať cez e-mail na WhatsApp skupinu, pravdepodobne na tej WhatsApp skupine bude aj link, kde budeme mať to živé vysielanie. Ak náhodou by ste nedostali ten link, kontaktujte svojho lídra alebo do našej skupinky napíšte, budeme tam všetci v kontakte, ktorí tam sme, verím, že ste sa všetci, kto ste chceli a mali tam byť, ste sa prihlásili a budete počúvať. Takže predtým, ako pôjdete počúvať, aby ste mali hlavu a kľudnú myseľ, tak si urobte to cvičenie s tým hmkaním, hej, že aby ste boli takí, že v pohode, lebo vtedy ste v tom móde učenia, príjmania a nie prežitia, ale pohody. Lebo ak pribehnete z práce, ešte dieťa niečo chce, ešte rýchlo večera, ešte neviem čo, tak budete v strese a nedokážete nasávať toľko informácií, ktoré sú a verím, že budú veľmi, veľmi hodnotné práve dnes večer v tom kurze, ktorý nám odovzdajú na tej letnej škole. Takže kto dnes večer, alebo kto je teda prihlásený, napíšte tu plusky alebo jednotky, alebo ja, že budete tam. Ja tam určite som, takže ja tu píšem plusku. Zuzka bude, Erika píše, že baobab je skvelý. Áno, aj baobab je veľmi dobrý, ale chcela by som upozorniť, ak má niekto koliky, že má už také brucho tvrdé, tak by som ho dala hodinu po jedle. Je výborný, je to vláknina, ako Erika povedala, fantastický. Tiež mi došiel, musím si ho objednať. Ale nedávate ho úplne keď už sú takéto nafúknuté veci, lebo tá vláknina môže ešte trošku viac to brucho tak stvrdnúť, hej, takže pozor na to, lebo tak ako keby ste chceli naraz vyčistiť úplne zanesenú kanalizáciu a je úplne tam malilinká dierka a vy tam nasypete nejaké veci a ono to tam potom proste môže trošičku robiť problém. Aspoň ja z môjho okolia a od seba mám takúto skúsenosť, ale inak baobab je vynikajúca vláknina, vynikajúci produkt, ktorý tiež opäť je v sáčkoch, môžete si ho zobrať. Ja som ho mala tiež aj na dovolenke, takže áno, nedávam si celý sáčok, alebo dať si polovičnú sáčku, len super. Takže dnes večer tam vidím, že viacerí budete, čo ma teší, takže ak máte nejaké ešte, alebo Ivan nejaké ešte k tomu dodatočne veci, informácie, lebo z mojej strany je všetko, tak kľudne na ma doplň ešte aj ohľadom možno dnešného večerného vysielania dnešnej školy. Takže ja som vám dala tip, ako byť pripravení, aby ste boli v kľude, aby ste dokázali vstrebať tie informácie. Aby to nebol pre vás len ďalší kurz. Lebo vy nepotrebujete len ďalší kurz. Vy potrebujete tie veci, informácie naozaj potom používať. Lebo ja to hovorím aj našim ľuďom, aj mojim ľuďom, aj v mojej skupine, že nie len ďalšie vzdelávanie, ďalšie informácie, že človek je zahltený a tak ďalej, ale aby naozaj dokázal to aj do praxe používať. O ktorej to má byť, ešte nevieme, bude to asi pravdepodobne v maili alebo v skupine Európa. Takže Ivan, doplň ma. Monika, len ťa doplňam k tomu zahlteniu, lebo vidíte, aj na sociálnych sieťach ľudia sú už tak zahltení informáciami, že aj keď je dlhší článok, vôbec nečítajú. Výborné školenie včera k tomu robila Ivka Takáčová, akým spôsobom vlastne zaujať ľudí. Ja som vám medzi tým našiel to dýchové cvičenie, o ktorom si hovorila, takže 10 sekúnd si to dáme, aby ste si to vedeli predstaviť.
Ak teda chcete, počúvajte ten zvuk. Deep breath. Toto je ono, Monika? Áno, ale musím upozorniť, že keď to začínate robiť, nedokážete tak dlho robiť a odpozorňujem, nenadýchajte sa zhlboka, úplne prirodzene, ako dýchate na začiatku, ono potom postupne, keď to budete robiť, začnete robiť hlbšie nádychy, nie také tie plítke, lebo človek, keď je v strese, robí také plítke, hej, jak psík dýcha. Takže potom už, keď máte ten dých vycvičený, tak aj prirodzený dých bude dlhší, aj ten výdych potom bude ako on. Ale keď to začínate, tak naozaj len krátky nádych, prirodzený, ako bežne dýchate, ale a tam máte možno, že 3 sekundy. Nesílte to, že ešte ďalej, hej, takže potom radšej skončíte a zase nádych, hej, ale presne toto som myslela, že našlo si to. Super, Monika, ďakujem ti za doplnenie. Ja len pre informáciu zajtra na rannej káve, pre vás, ktorí si chcete zhrnúť všetky tie marketingové aktualizácie, tak zajtra budeme hovoriť na túto tému, aby ste v tom mali jasno, lebo tento mesiac došlo aj k úprave marketingového plánu v určitých bodoch, tak si to prejdeme, aby ste pochopili, na čo je potrebné sa zamerať v tej záplave informácií. Urobíme si taký rešerš a povieme, že čo je kľúčové, na čo upútať pozornosť. Ak ste orientovaní na produkty, prichádzajte tak, ako sme včera hovorili, útorky, Monika dáva tipy v stredu, v piatok, hej, na víkend tipy, ale ten štvrtok budeme sa venovať obchodu, marketingu, pochopeniu. Monika, všetko z mojej strany, ďakujem ti. Dobre, a ja vám veľmi pekne ďakujem. Tak ak boli pre vás tipy, triky dnes užitočné a rady, možno z takého iného pohľadu, tak mi tu aspoň dajte nejakú plusku, palec alebo niečo. A ja sa budem o vás opäť tešiť niekedy s vami na budúce. Takže majte krásnu, úspešnú stredu. Dnes máme deň tigrika, máme veľmi dobrý časový vplyv, síce nebezpečenstvo, ale odvahu ísť do nejakých nových vecí, učiť sa nové veci a my začíname fantastický kurz dnes večer. Takže sa vidíme s viacerými. Majte pekný deň.